Priatelia, hovoriť o niečom je jedna vec a žiť to je druhá vec. A ideálne je, keď teda človek to, čo hovorí, tak aj žije a výsledkom čoho môžu byť nejaké konkrétne čísla a výsledky. A ja som sa rozhodol, že sa s vami podelím teraz nie o výsledky z balance testov, ale o výsledky také, ktoré teda sú dostupné v zásade pre každého z vás. Ako viete, tak každý druhý rok by sme mali chodiť k svojmu všeobecnému lekárovi na preventívnu prehliadku, kde teda z krvi, z EKG, z tlaku a podobne spravia taký komplexný balík vášho zdravotného stavu. Ani náhodou vám tam neodhalia teda chronické zápaly, aby ste si nemysleli. Na to je práve určený balance test. A tak ako môžete vidieť aj na týchto fotkách, tak som veľmi rád, že tie moje výsledky od vrchu až po spodok, každá jedna hodnota v podstate je v ideálnych rozmedziach a v ideálnych hodnotách. Dal som si urobiť teda najviac aj test na hladinu vitamínu D, pretože ako dobre viete, tak je to náš najdôležitejší vitamín na našu imunitu a zaujímalo ma, keďže je obsiahnutý v našich prípravkoch, jak v Balance Oily, tak v Xtende, tak v Protecte, že aká tá hladina u mňa bude. A zase, ako môžete vidieť aj na tomto obrázku, tak som sa dostal na úroveň 103,5, čo teda znamená optimálnu hladinu. A keď som sa teda pani doktorky pýtal, že čo na to hovorí, tak zaujímavo poznamenala, že občas sa aj takéto niečo vidí. A keď som chcela, aby bola konkrétnejšia, tak povedal, že tá priemerná hodnota, s ktorou ľudia, výsledky, ktoré teda tam jej pacienti majú, tak je niekde na úrovni 25 až 30. Čiže u mňa tých 103,5 je jednoznačne odrazom toho, že Zinzino a jeho prípravky to, čo sa píše, že obsahujú, naozaj obsahujú a sú účinné a efektívne. A som veľmi rád, že moja imunita je v top kondícii. Takže aj takýmto spôsobom som sa chcel podeliť zase z tej druhej strany, z tej strany medicíny o takéto výsledky a verím, že aj vy, keď pôjdete na preventívne prehliadky a budete našimi zákazníkmi, alebo už ste, tak aj vaše výsledky budú skvelé. Takže ďakujem pekne, buďte zdraví, pretože zdravie nie je náhoda. Odber, like a budem sa tešiť.